Stal sa nám úplne ukážkový príklad dokonalej objednávky, ale o tom o chvíľu. Zákaznička si brala odličovač Zero na čistenie pórov, čistiacu peelingovú penu Frudia rovnako na póry a čistiacu penu Holika s citrónom. Jeden z najobľúbenejších produktov, ktorý nechýbal ani tu, je čistiaca pena Bye Bye Blackhead, vďaka ktorej sa zbavíte čiernych bodiek. Toner s mačou proti rozšíreným pórom a megavirálna esencia so slimačím mucínom od značky Cosrx. Ampulka s kyselinou hyaluronovou, očný krém s rovnakou účinnou látkou a gélový krém z červenej fazule špeciálne určený pre mastnú pleť. Nechýbalo samozrejme SPF, novinka od Frudie na rozšírené póry. Táto objednávka bola za viac ako 150 eur. Zákazníčka nám napísala koment ku videu s esenciou na TikToku. Následne poslala mail, kde si pýtala doporučiť produkty pre svoju pleť. Tak sme jej poslali výber toho za nás najlepšieho, čo jej na jej pokožku vieme ponúknuť, no a po chvíľke už bola hotová jej objednávka. Ako taká bodka k tomu všetkému bola ešte aj prosba, že by si video z balenia rada pozrela na našom TikToku. A tak je tu. Ku takto veľkej objednávke sme privalili ešte aj miniatúru produktu, vzorky, klasický masku na pleť a zľavu na ďalší nákup. Ak potrebujete poradiť, pokojne nám napíšte. A nezabudnite, radi nakrútime balenie aj vaše objednávky. Všetko na kmagic.sk.